Vitajte moje krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Verím, že sa máte dobre. Vítam vás pri ďalšom videu série elementov, tentokrát pre február 2026 a element Zem. Na úvod malé technické upozornenie. Ak chcete aj naďalej dostávať moje nové videá a čítania, prosím skontrolujte si, či máte zapnutý odber a hlavne aktivovaný zvonček. Ďakujem vám za podporu, pomáha mi to dostať tieto energie k tým ľuďom, ktorí ich potrebujú. Dnes sa opäť pozrieme na energiu, v ktorej sa momentálne nachádzate vy sami. Nie podľa znamenia, ale podľa toho, ako sa cítite, čo sa od januára vo vás pohlo, čo sa snaží ustáliť a kde je váš vnútorný domov teraz, skoro v polovici zimy, pretože toto je čítanie na február. Ak neviete, ktorý element je pre vás ten pravý, pokojne si pozrite všetky 4 videá. Pri jednom z nich príde ten známy moment, áno, toto som teraz ja. A teda pokračujeme elementom Zeme, energiou zotrvania a ukotvenia. Ak bol január o návrate do reality, február je o zotrvaní v nej bez úteku. Zem vo februári nespúšťa nové projekty zo vzduchu, netlačí na výkon a nevyžaduje dokazovanie. Zem vo februári udržiava. Zem je telo, zem je rytmus, zem je každodennosť. Zem je schopnosť zostať tam, kde už stojím. Praktické prejavy elementu Zeme vo februári. Pokračujete v tom, čo ste začali v januári. Doľaďujete rutiny, ktoré už fungujú, menej plánujete, viac robíte, viac počúvate telo než myseľ, prestávate vysvetľovať svoje rozhodnutia, potrebujete pokoj, jednoduchosť a predvídateľnosť. Chaos vás unavuje viac než predtým. Toto je zrelá zem. Znamenia Zeme sú Bík, Panna a Kozorožec. Ale ak nie ste zemské znamenie, február vás môže vtiahnuť do tejto energie, pretože po rozbehu roka prichádza fáza udržania stability. Energia februára je presmerovanie a vnútorná pravda. Február je mesiacom, kedy sa veci prestávajú iba cítiť a začínajú sa žiť v realite. 1. februára je spln v Levovi. Silné odhalenie tém vlastnej hodnoty. Otázky splnú. Kde dávam energiu, ale neprichádza späť? Kde sa snažím byť silná alebo silný, ale som unavená alebo unavený? Pre Zem ide o napätie medzi povinnosťou a radosťou. 17. február, novolunie vo Vodnárovi a bude tu aj solárne zatmenie. Veľmi silný bod obratu. Nie dramatický návonok, ale zásadný vnútri. Rozhodnutia myslieť inak, robiť veci inak a prestať opakovať staré vzorce len zo zvyku. 18. február, slnko vstupuje do rýb, energia sa zjemňuje, kontrola sa uvoľňuje, Zem dostáva priestor oddychnúť si od tlaku. Február je mostom medzi stabilitou a flexibilitou, medzi plánom a dôverou a medzi hlavou a telom. Čínsky nový rok 2026, rok ohnivého koňa, bude 17. februára. Vo februári sa jeho energia plne aktivuje a teda ohnivý kôň prináša rýchlosť, odvahu, pohyb a neochotu stagnovať. Zemské duše si môžu uvedomiť, ak nemám pevné základy, rýchlosť ma vyčerpá. A preto február pokračuje v tom, čo január začal. Vnútornú stabilizáciu pred pohybom. Planetárne pohyby pre Bíka, Pannu a Kozorožca vo februári. Bík. Urán v Bíkovi bude celý február. A teda pokračujúce zmeny, ktoré už nepôsobia chaoticky, ale oslobodzujúco. Jupiter v Rakovi je retrográdny a teda rast prichádza cez emócie, rodinu, vnútornú bezpečnosť a nie cez tlak. Mesiac v Bíkovi bude od 22. do 24. februára
a pôjde o silné uzemnenie, návrat pokoja a potreba fyzického komfortu. Téma býka je moja stabilita vyrastá zvnútra, nie zvonku. Moja stabilita vyrastá zvnútra a nie zvonku. Panny, pre vás február má tieto energie. Merkur v priamom pohybe do 26. februára a teda pôjde o jasnú myseľ a praktické riešenia. Merkur začína retrográdny pohyb 26. februára a teda tu pôjde o spomalenie, potrebu revízie plánov a návrat k detailom. Mesiac v Panne je 10. a 11. februára a tu pôjde o silnú potrebu poriadku, čistoty a organizácie. Téma Panny je zjednodušujem svoj život, aby som mala alebo mal viac priestoru pre seba. Ešte raz, zjednodušujem svoj život, aby som mala alebo mal viac priestoru pre seba. Kozorožci, pre vás vo februári platí novolunie vo Vodnárovi 17. februára, zmena stratégie, nový uhol pohľadu na budúcnosť. Slnko v rybách 18. február, uvoľnenie tlaku, viac dôvery a menej kontroly. Mesiac Kozorožcovi 27. a 28. február, návrat k zodpovednosti, ale bez preťaženia. Téma pre Kozorožca je nemusím všetko niesť sama alebo sám. Nemusím všetko niesť sám alebo sama. Čo si môže z obdobia Zeme vziať úplne každý? Február vás učí zotrvať, nespáliť energiu, dôverovať procesu, udržiavať rytmus, starať sa o telo, prestať reagovať na tlak okolia. A otázky mesiaca sú, čo mi dáva skutočnú stabilitu, kde môžem ubrať tlak, čo nemusím riešiť hneď. Mantra pre február, element Zem, zostávam pevná alebo pevný, aj keď sa svet zrýchľuje. Zostávam pevná, pevný, aj keď sa svet zrýchľuje. Uzemňujúci rituál na február. Zapálte sviečku. Sadnite si s chodidlami rovno na zemi. Vedome sa nadýchnite. Pomenujte jednu vec, ktorá vám funguje v živote a vedome ju posilnite. Nie všetko treba meniť. A teraz prejdeme do kolektívneho tarotového čítania pre element Zem na február. Takže poprosíme Spirit, dajte nám hlavnú energiu mesiaca. Element Zem február 2026. Až to boli hneď prvé 3 karty, ktoré doslova vyleteli samé. OK. Pozriem, či ešte chcú viaceré. Áno. OK, hovoria nie, ďakujem. A teda 4 karty. Z tohto balíka bude ešte jeden, chceli 2 balíky dnes na úvodné energie. Takže poďme na to. Prvá karta. Vstúpte do zázračnosti. Magic. Čiže Magic, keby bolo z CK, tak je to tá magika tarotová alebo okultizmu, ale tu je to naozaj skôr čarovno, takže ako vstúpte do čarovna doslova. Číslo 6, šestky sú väčšinou spojené s minulosťou, s niečím, čo sa už stalo, ale tá energia ešte stále nie je úplne kompletizovaná a teda si ju akoby preťahujeme tu do prítomnosti. A teda 5D hovorí, žite tu a teraz a seize the moment, čiže áno, doslova carpe diem, užite si života, každý moment je dôležitý a nepremeškajte tu a teraz len preto, lebo sa zaoberáte buď minulosťou alebo budúcnosťou. Takže to kúzlo života, to čarovno je tu a teraz. Ale áno, je tu niečo. Niektorí z vás máte tendenciu ísť do minulosti. Niečo vás tu
vracia späť, nejaká nostalgia. Smútite za niekým, za niečím. Možno bolo dobre, keď som bola mladá, alebo keď som bola s tým človekom, alebo s tou ženou, tak to bolo tak a tak. Je tu istá nostalgia. Ale 5D vám jasne hovorí, žite tu a teraz, buďte tu a teraz, lebo tu a teraz je to čarovno. Tu si ja tvorím svoju budúcnosť. Hovorí sa v psychológii, že keď sme v minulosti, tak sme v depresii, a keď sme v budúcnosti, tak sme v strese. Takže šťastie a teda taký ten state of mind tu a teraz je najšťastnejší. To šťastie je tu a teraz. Šťastie nie je v minulosti alebo v budúcnosti. Poďme na druhú kartu. Rubín, silná koreňová čakra, zemský element, definitívne. Takže kozmický rubín 32, 3 a 2 je 5 a 5 je zmena. 5 sú o zmenách, takže prichádza tu nejaká zmena. A teda podnázov karty hovorí, buďte ambasádor mieru a praktizujte majstrovstvo kozmickej vedy. Cosmic Mastery, kozmická veda. Čiže viac meditácie, viac spirituality do vášho života, uzemňovanie samozrejme. Nesnažiť sa súdiť druhých, ale skutočne s nimi súcitiť a vnímať ich ako ľudí, ktorí sú to isté, čo ja, s tým, že sú na inom kilometri tej istej cesty. Čiže sme všetci na tej istej ceste. Niektorí sú na 2. kilometri, niektorí na 200, niektorí na 1000, ale všetci ideme to istou cestou a teda ak ja som teraz na kilometri číslo 100 a niekto je na kilometri číslo 20, tak ja tomu rozumiem úplne presne, čo tá osoba prežíva tu a teraz, pretože aj ja som v tom kilometri kedysi bola. A naopak, keď pozerám sa dopredu a je tam niekto predo mnou, nejaký spirituálny líder, ktorý je, dajme tomu, na kilometri 300, tak rozumiem tomu, čo ma čaká, kde budem a teším sa na to. A teda sa neporovnávam, že ja som lepšia alebo horšia, pretože som na tomto kilometri, kde som, ale rozumiem tomu, že všetko je dočasné a áno, dvakrát nevstúpime do tej istej rieky, Pandarej. Čiže áno, všetko plynie a neustále sa všetko mení. A dnes môžem byť na kilometri 100, zajtra môžem byť aj na 200 alebo na 101. Alebo môžem si postať na stovke dlhšie, samozrejme späť sa nedá ísť. Takže o tomto je tento kozmický rubín. Je o tom, že cez ten svoj zemský element ja vnímam tú stabilitu, ale stále aj ten pohyb dopredu, ten progres. Čiže nejde o stagnáciu, ide o progres. Ale všetko sa musí robiť pomocou mieru, byť tým ambasádorom mieru, bez kritiky, bez súdenia, bez posudzovania, ale naozaj so súcitom, s empatiou, s láskou, takto praktizovať kozmické majstrovstvo, alebo respektíve Cosmic Mastery. Poďme ďalej. 39, 12, 1, 2 sú trojka. Tímová práca, spolupráca. Ascension Lift, áno. Takže toto je presne o tom, že 5D vám vo februári naozaj pomôže zvýšiť svoju vibráciu. Všetky energie, ktoré sú okolo nás, anjeli, archanieli, Elohim a teda vyššie bytosti, aj z nižších nieb, aj z vyšších nieb, sú tu, aby nám pomohli. A teda áno, podnázov hovorí, pripravte sa na rapidný spirituálny nárast. Rapid spiritual growth, čiže veľmi rýchly spirituálny rast. A buďte pripravení na príležitosti. Čiže áno, tu sa budú otvárať príležitosti. Je nám jasné, že keď si zvýšime svoju vibráciu, že tam vlastne sa konečne manifestujú tie naše sny a túžby, pretože naše sny a túžby v tarote reprezentované ako hviezdy sú niekde akoby vysoko nad nami, v nebi, na nebi. A teda keď ja ich manifestujem, keď ja si tieto túžby v podstate uzdravujem, tak ja som sa vlastne napojila na ich vibráciu, na ich frekvenciu a tým pádom už nie sú vyššie ako ja, ale ak vibrujeme na tej istej úrovni, tak vlastne si ich manifestujeme, sa stávajú mojou súčasťou. Čiže ak snívam príklad o aute,
takom a takom. V momente, keď si ho kúpim, som vlastne si vyrovnala svoju frekvenciu na tú frekvenciu toho auta a tým pádom sme sa vyrovnali a teraz je to moje auto. To je iba príklad auto. Hej? Čiže tu je niečo, po čom ste túžili alebo po čom tu a teraz túžite ešte, keď pozeráte toto video, ako pozeráte v januári. A áno, je tu veľká šanca, že vo februári tu naozaj dojde k manifestácii, pretože sa tu zvýši vibrácia a to, čo sa tu bude diať, je skutočne osudové. Je to osudom dané. Pomôže 5D, je to tímová práca, nie si to len vy. Sú tu rôzne dokonca totem animals, spiritual animals, čiže možno niektorí z vás máte nejaké totemové zviera, ktoré sa vám bude veľmi javiť často pred tým, ako budete manifestovať to, čo manifestovať chcete, či už partnera, partnerku, prácu alebo kúpu niečoho, pôžičku, to je jedno, stavba domu. Je tu definitívne veľká manifestácia, veľmi príjemná, pozitívna. A má to dočinenia práve s tým, že budete sa snažiť všetko robiť s takou príjmajúcou, ukotvenou energiou. Presne to, čo sme hovorili vo februári. Je to energia, ktorá nie je o veľkých skokoch. Je to o tom, že áno, aj pomaly idem dopredu. Pomaly idem dopredu. Je tu tá minulosť, ktorá ešte ma ovplyvňuje a istým spôsobom determinuje, kto som, čo som, ale už ju pomaly opúšťam pomalými malými krokmi a idem dopredu, pohybujem sa vpred. Už nestagnujem. Je tu pohyb. Ten pohyb nie je rýchly, ale je to pohyb vpred. A tým, že pôjde o to, že všetko robím mieromilovne, v harmónii, s dobrom premyslení, s tým kozmickým majstrovstvom, tak áno, tu ma 5D odmenuje a hovorí, OK, tu si ty teraz zaslúžiš konečne nejaký dar, nejakú príležitosť, nejakú odmenu, pretože konečne si zvládol to, ako vlastne tento vesmír funguje. Tie lekcie sú zvládnuté. A posledná karta je váš osobný jednorožec. A teda kúpte sa v čistej láske. Buďte otvorení k zázrakom tohto jednorožca. Takže to je absolútne super, vysoká vibrácia. Je nám jasné, že jednorožce žijú niekde v inej dimenzii. A teda je to číslo 1. Jednotka je definitívne nový začiatok, manifestácia. Je tu ten január silný 1.1. Ak ste ešte nevideli video na portál 1.1, tak si ho pozrite, pretože niečo sa tam stalo. V tom portáli sa otvorili isté príležitosti. Tam sa možno definovali vami isté sny a príležitosti, ktoré vy považujete za príležitosti. A teraz v tom februári tu vyzerá, že bude veľmi rýchla manifestácia toho už, čo ste si prijali v portáli 1.1 alebo novoročné priania. To je s tým veľmi úzko spojené. Wow. A poďme teraz na druhý balíček, ktorý tiež chceli dnes, aby sme pracovali aj s ním na začiatku. Takže poprosíme ešte odkazy z tohto balíčka. Zemský element, február 2026, kolektívne čítanie. Wow, OK, je to jasné. Opäť zhrnutie toho, čo sme už povedali, takže silná korunná čakra a silná koreňová čakra, čiže prvá, alebo 7. a 1. čakra. Táto 7. čakra, korunná čakra, hovorí o snoch, hovorí o odkazoch, znakoch, symbolov a o tom nasmerovaní z vyšších dimenzií, z 5. a vyšších dimenzií, čiže anielské realmy, archanieli a tak ďalej. Tu bude definitívne prítomnosť, silná prítomnosť ďalších energií vo vašom živote, ktorá vás bude nasmerovávať správnou cestou. A prečo? Pretože tá cesta je osudová. Tu je niečo, čo vám patrí a niečo, čo budete manifestovať vo februári. To je karta číslo 7, čo je sedmička, je definitívne osud. A possessions je o tom, čo vlastníme. Všetko, čo vlastníme. To, čo nám patrí, financie, poklady, majetky, nemovitosti, cenné papiere, u každého inak. Ale definitívne sú tu tieto dva póly korunnej čakry a koreňovej čakry. Ja ich ukážem. Toto je koruna, táto fialová hore a toto je koreňová, táto červená dole. Čiže hovoríme o celom tom kanáli energetickom, akoby alfa omega. Alfa omega. Ne?
začiatok, koniec. A presne je to o tom, že idem z hora dole a z dola hore. Čiže medzi nebom a zemou sú tieto čakry. Je to tej balancii. A to, čo vám patrí, to už držíte v rukách, už vlastne vy nemusíte nič robiť. To, čo je vaše, vás neminie. To vám chcú odkázať, čo je vaše, vás neminie. Čiže tu môže byť dedičstvo, tu môže byť povýšenie v práci na inú pozíciu, alebo respektíve zmena práce, ktorá prinesie viac času, viac peňazí, viac harmónie do života. Je tu uzemnenie, je tu zveľadenie majetku v akejkoľvek forme, ale áno, sú to skôr materiálne veci. A je tu definitívne vízia, sny, komunikácie, symboly, znaky. A my sme hovorili o tých spirituálnych totémoch, o zvieratách ako spirituálnych totémoch, ktoré sa budú definitívne ukazovať v snoch a v symboloch. Možno uvidíte veľakrát to isté zviera v rôznych prevedeniach. Hej. Napríklad tu sa nám ukazuje líška, holubica. Teraz neviem, toto je asi, ale to nie je zajac. Neviem, aké toto je zviera. A potom je tu znova ten jednorožec a kolibrík. Každé zviera totémové má v sebe isté charakteristiky, ktoré samozrejme budú výrazné. A teda, keby toto bolo súkromné čítanie, tak by som vám hneď hodila kartou totémových zvierat, kde by sme presne vedeli, ktoré zviera to bude, ktoré vás bude akoby prenasledovať symbolicky vo februári. V takomto čítaní, v kolektívnom to nemá zmysel robiť, ale áno, definitívne tu bude totémové zviera, takže hľadajte, ktoré to zviera je váš totém. A potom si to kľudne vygooglujte alebo dajte do ChatGPT a nájdete si to, čo je vlastne toto zviera, aký symbolizmus má, ako má charakteristiku, aká je jeho akoby totémová charakteristika. Uvidíte, čo symbolizuje, čo vám chce povedať ten jeho charakter, tá jeho dynamika, jeho správanie, kto sú jeho predátori a kto sú jeho priatelia, s kým vie žiť a spolunažívať a koho sa bojí alebo pred kým sa má chrániť. Tam je strašne veľa informácií. Wow, ok, ďakujeme Spirit. Takže ideme ďalej, poprosíme o tarotové karty a teda pozrieme sa na február týždeň po týždni, čiže 4 týždne, 4 karty. Prosíme Spirit, element Zem, predpoveď na február 2026, 4 karty, jedna na každý týždeň mesiaca. OK, a moment hovoria, že egyptský tarot nie je náhodou. OK, takže toto je tarot, ktorý je naozaj egyptský a teda hovoria, že je to spojené s tou šestkou, s tou minulosťou, čiže hovoríme, u niektorých z vás sa dokonca napájate na minulý život alebo na skúsenosť tohto života, ktorá sa začala v Egypte, ak ste tam boli na dovolenke. Wow, alebo ak ste tam žili. Veľmi, veľmi špecifický odkaz, komu to má patriť, bude vedieť. Môžete samozrejme napísať do komentára. Opäť je tu sedmička. Osud. A áno, možno niekto aj pôjde do Egypta na dovolenku, ok? Február môže byť. Nejdete tam náhodne, ok? Musíte si zapamätať, milé dámy a páni, že nič sa nedieje náhodne v tomto živote. Absolútne nič. A teda aj to, kde si vyberáte miesta na dovolenku, sú miesta, kde musíte ísť a vyčistiť si istú karmu. Alebo prijať nejakú darmu, že vám tam niečo napadne, sa s niekým zoznámite a tak ďalej. To sú miesta, ktoré navštevujeme, myslíme si, že preto, lebo je tam dobrá ponuka, alebo sme sa tam vždy chceli pozrieť. To je všetko ale naozaj osudom dané. To sú miesta, kde si musíme niečo energeticky vyriešiť. Plus alebo minus, ale definitívne už len to, že niekde minieme naše tvrdo zarobené peniaze, je to, že áno, už tam je nejaký karmický dlh, ktorý si splácame len tou návštevou. To je turizmus. Z energetického uhla pohľadu turizmus je presne toto, karmické vyrovnanie dlhu.
OK, takže poďme na to. 7 prútov, rýchla ohňová energia. OK, takže prvý týždeň to bude dosť husté, čo sa týka energie. Môže byť, že ten pohyb okolo vás, to je ten tlak, ktorý sa nám ukázal na začiatku v čítaní. Ešte teda predtým, než sme sa dostali k tarotu, kde sme hovorili o tom tlaku, kde bude nátlak z okolia, a vy sa napriek tomu nátlaku budete musieť udržať na takejto plti a pod vami krokodíly a všade je okolo vás nejaký nátlak, ale budete to musieť ustať. Ten prvý týždeň má hustú, rýchlu energiu, ktorá nebude príjemná. Pre mnohých z vás nebude príjemná, ale samozrejme berte to ako dočasný stav. Je to rýchla energia, čiže môže trvať niekoľko hodín, niekoľko dní alebo celý prvý týždeň. Je to na vás, ako dlho v tejto energii budete. Ale áno, bude tu táto energia rýchla, nie je negatívna, ale ani pozitívna. Je to energia, ktorá jednoducho len musí rýchlo prejsť a zanechať nejaké stopy. A tie stopy sú dôležité, samozrejme. My na nich potom budeme stavať. Tam bude nejaká lekcia, nejaké uvedomenie si, nejaké stretnutie, nejaký záblesk, myšlienky. Niečo dôležité sa tu objaví. Môže byť aj komunikácia, môže byť aj informácia, správa. Ale je tu nejaká nástraha. Tým, že sú tu tie krokodily, tak tu bolo možno niečo, alebo bude tu niečo, čo vám hrozí, ale vy sa z toho dostanete, nedotkne sa vás to. V podstate miniete sa niečomu negatívnemu vláskom. Že naozaj veľmi rýchlo prejdete, ako keď si predstavíte tie videá na YouTube, ktoré vidíme, aj smiešné videá, keď niekto prejde cez ulicu a hneď za ním sú treba z auta, že keby o pol sekundy prešiel neskôr, tak ho zrazí. Toto je presne ono. Šťastie v nešťastí, respektíve je tu nejaká natlaková situácia, ale vy sa jej vyhnete. Kúsok, ale vyhnete sa jej, nezasiahne vás. Pozitívna karta. Druhá karta svet. Tu je nový cyklus. Niečo staré končím a niečo nové sa deje. Druhý týždeň februára, takže to zasahuje už aj Valentína. Mondo je naozaj, karta svet je o tom ukončení cyklu, ale môže reprezentovať online svet alebo cestovanie, vycestovanie do inej krajiny a teda aj do toho Egypta, čo sme povedali. Takže môže byť, že naozaj niekto z vás ide na Valentína von z krajiny, bude tu cesta, tá cesta bude príjemná, dokáže naozaj doslova ukončiť jeden životný cyklus a začne nový a je to spojené s tou karmou. S tým, že áno, niečo si tu musím ja dokončiť len tou návštevou toho miesta a automaticky sa mi potom, keď sa vrátim, začne úplne nový energetický reštart, nový svet, nový cyklus. Ale to si nemusíte mentálne, fyzicky uvedomiť vôbec, ale toto sa tu bude diať na energetickej úrovni. Tretí týždeň je tu kráľ mečov. Wow, OK, takže tu už môže byť komunikácia, tu už môže byť nastavenie nových pravidiel. Dajme tomu, ak naozaj ste to vy, milé dámy a páni, ktorí sa skutočne zmeníte a začnete to cítiť a aj komunikovať návonok, tak ten tretí týždeň to naozaj komunikujete. Nastavujete nové pravidlá. So mnou sa už takto nebudete baviť, ak ostanem v tejto práci, tak mi zaplatíte o toľko navyše alebo odchádzam. Toto sú nové pravidlá. Toto je kráľ mečov, je človek, ktorý si jednoducho vyjadrí to, čo cíti. To je jeho vnútorná pravda, si to nevymyslel, on to naozaj verí v to, čo hovorí, ale je nekompromisný. My way or highway, čiže bude to po mojom alebo dovidenia. Toto je nekompromisná pozícia. On vie, čo hovorí, je veľmi múdry, je veľmi inteligentný, je to diplomat, vôbec netlačí, je to presne to mierové vyjednávanie. Silná vzdušná energia, diplomatická energia, výborná komunikácia, harmonická, s rešpektom, so súcitom, s empatiou, s láskou, ale toto nastavenie je veľmi silné a je veľmi náročné pre tú druhú stranu, ktorá vás bude počúvať, ak vy budete v tejto energii, vám povedať nie. Je veľmi, veľmi malá pravdepodobnosť, že vám niekto odmietne to, čo navrhnete v tom 3. týždni. Takže toto je fantastický čas naozaj na nastolenie nových pravidiel, na vypýtanie si istých výhod u zamestnávateľov. Ak pracujete pre seba, ste podnikateľ, tak môže byť naozaj dohodnúť nové podmienky spolupráce so svojimi dodávateľmi, spolupracovníkmi alebo odberateľmi a naozaj nastoliť nové podmienky, ktoré budú pre vás výhodnejšie. O čo si? 2%, 3%, 5%, ale je tu zlepšenie.
to pozitívne. Je to len preto, že sa ozvete, že to poviete a ako to poviete. Že je to z toho súcitu, z tej empatie, z toho uznania námahy tých druhých, ale aj vyjadrenie tej svojej pozície a toho, prečo ja teraz toto musím zmeniť. Veľmi, veľmi dôležité, ale pozitívne. 5 pohárov, tu nás sme trošičku z tej karte zmena, inak znova 7, 5, to sú tie čísla, ktoré sa nám ukázali aj na začiatku. A teda 5 pohárov je karta človeka, ktorý istým spôsobom sa dostáva do nostalgie, spomína nad 3 vzťahmi v minulosti, ktoré mu nevyšli. Doslova, príbeh karty v klasickom tarote. A teda sústredí sa na to, čo mu nevyšlo a nevidí tie 2 poháre, ktoré sú stále ešte plné, ktoré ešte stále má pred sebou a on ich nevidí. Má ich na dosah ruky, 5D mu ich doslova ponúka, sú nad jeho hlavou. Stačí sa naozaj pozrieť hore a on ich tam má. Ale on sa stále v mysli sústredí na tie 3, ktoré sú tu hore postavené, už vyprázdnené a postavené smerom nahor, ale nevidí tieto 2, ktoré ešte sa ich ani nedotkol, nezačal s nimi pracovať. A v egyptskom prevedení je to o tom, že tento chlapec prenáša toto teliatko cez vodu, istým spôsobom pomáha. Môže byť, že tu budete mať pocit, že robíte strašne veľa pre druhých a to, čo dávate druhým, sa vám nevracia ekvivalentne. Čiže viac dávam, ako príjmam. A môže byť, že aj táto komunikácia bude spojená. Inak by bolo úplne ideálne, keby tie karty boli prevrátené, že by bola najskôr táto a potom táto. To by dávalo perfektný zmysel, že si toto najskôr uvedomíte a potom nastolíte nové pravidlá hry. Bohužiaľ, tu je to naopak, čo by mohlo znamenať, že áno, u niekoho z vás skutočne človek, s ktorým máte dočinenia, alebo ľudia, s ktorými máte dočinenia, keď začnete mať túto komunikáciu, ktorá naozaj, aj sme povedali, že ťažké povedať nie, tu bude niekto, kto povie nie. A budete mať ten pocit, že sa musíte zachrániť a nielen seba, ale musíte zachrániť možno aj mladších ľudí v tej danej firme, ak ste vo firme a robíte pre niekoho iného, alebo v tej danej situácii, alebo ak máte deti a ste v toxickom vzťahu, budete mať pocit, že musíte ich preniesť cez túto rieku, pretože táto situácia tu sa nezlepší, nie sú tu tie dobré výhliadky a teda môže byť, sa skutočne otočíte a odídete, pretože ak tu na vám povedia nie, tak odchádzate. Ste pripravení. To, čo poviete tu, ste 100% determinovaní ísť preč, ak to nebude po vašom. Čiže áno, my way or highway, toto je definitívne po mojom alebo dovidenia. A áno, tým, že je to kolektívne čítanie, je tu šanca, že v poslednom 4. týždni februára sa niektorí z vás naozaj otočia a odídu, ale samozrejme niekomu to vyjde, pretože vaša komunikácia je správna. Okay. Takže toto je čítanie. Poďme sa pozrieť na poslednú radu, čo vám teda radí 5D v danej situácii. Prosím, čo radíte elementu zem v danej situácii. Rada pre zemský element, prosím. Posledná rada. Takže sú 2. Wow, táto doslova spadla do ohňa. Takže číslo 2, energia yin, to je ženský element. Silná feminínna energia, ktorá je energia príjmania. Príjmanie. To je presne to, o čo vám ide. Máte pocit, že dávate viac, ako príjmate a naozaj tu vám 5D radí, že budete musieť prijať. Môže byť, že istému percentu divákov sa tu niečo naskytne, príležitosť, ktorú bude dobré neodmietnúť, kde si naozaj poviete, ja si to zaslúžim a konečne mám podporu od ľudí, od komunity možno, bo tu je karta komunita a teda musím príjmať. Je tu ocenenie, uznanie, rešpekt, zadosť učinenie a je to spojené s komunitou. Môže byť, že vám niekto navrhne, že máte ísť na starostku. Číslo 8. Osmička je definitívne o tom, nabrať na seba tú silu, to zdravé sebavedomie. Je to číslo spojené so solar plexusom, so zdravým sebavedomím, chuťou do života, vôľou, motiváciou. A teda musím byť silná. Znova je tu tá veľká žirafa s malou žirafou. Inak pozor, žirafa a papagáje. A osmička, keď ju dáme
ako ležatú infinity, tak niekedy môže vytvárať naozaj taký ten blúdny kruh, kde stále sa točím v tom blúdnom kruhu a neustále sa neviem naučiť tú lekciu a teda ju neustále opakujem. Takže môže byť, že sú tu ľudia, ktorí naozaj neustále opakujú tie isté chyby, ako papagaj neustále opakuje tie isté slova a ste v takom blúdnom kruhu. A jediný spôsob, ako sa z neho dostať, je naozaj povedať si, že ja si zaslúžim viac a začať príjmať. Keď mi to nedáš ty, tak mi to dá niekto iný, ale ja viem, čo chcem. Veľmi, veľmi dôležitý odkaz je o tom, že sa máte napojiť na svoju sebahodnotu, na svoju sebalásku, nebyť kritický voči sebe ani voči druhým, mať viac empatie k sebe aj k druhým, ale tu je to viac o tom vnútre, lebo osmička o vnútri, definitívne. Čiže je to viac o tom vašom vnútri a to sme tiež povedali na začiatku, že musíme ísť dovnútra. Február nie je o vonkajšej energie, viac o tom, čo sa deje u nás vnútri a hlavne, aby sme neopakovali stále tie isté chyby. Veľmi dôležité. Je tu výživná energia, táto veľká žirafa sa stará o tú malú, je tu láska, je tu výživa, je tu veľa tej femininnej energie, možno áno, väčšina žien je väčšinou divákov v mojom kanáli, ale je tu silná feminínna energia. Aj muž môže mať silnú feminínnu energiu, nie je to o pohlaví. Ale tá feminínna energia je definitívne o tom, že ja musím príjmať. Mužská energia dáva, ženská príjma. Treba si to uvedomiť. Ja musím vedieť príjmať. Lebo ak ako žena len dávam, tak som v úplne nebalancovanej energii. Lebo moja podstata, a tu som si vybrala ešte predtým, než som sa narodila do tohto fyzického tela, keď som sa ja rozhodla, že chcem byť žena, tak som sa rozhodla, že chcem byť v tejto príjmacej energii. A jedno, či som sa počas života stala mužom, alebo aj čo sa stalo neskôr, to už nehovoríme o gender, ako o pohlaví, ale hovoríme o tej energii mužskej a ženskej. A keď sme si vybrali, že chceme byť v príjmacej energii v tomto živote, tak musíme byť v príjmacej energii. Nesmieme sa od tejto cesty odpojiť, pretože tam budeme v neharmonii, v disharmonii. A disharmonia nikdy nie je kreatívna. Nás stagnuje, zdržiava a sú to tie tzv. Bloky, ktoré potom musíme odstráňovať pomocou reiki, či už liečby na diaľku alebo karmické čistenie, ak naozaj pochádza z karmy. Aj keď áno, v dnešnom čítaní ten egyptský balíček, tu je veľa karmy. Tu je niekto, kto so sebou prenáša karmu a opakuje sa možno už niekoľko životov tá istá lekcia. A treba toto tu a teraz zastaviť. A február je na to vynikajúci čas. Máte perfektnú príležitosť zastaviť tento nekonečný cyklus, ktorý trvá možno už stáročia. Niekoľko životov, nie len tento. Wow, moje krásne zemské duše. Toto bola energia Zeme pre február 2026. Február nie je o veľkých skokoch. Je o tom stáť tam, kde už stojíte pevne. Ak s vami táto energia rezonuje, nech vás jemne a stabilne nesie celý mesiac a samozrejme vyhláste si čítanie za svoje tu v komentári. Ak nie, pozrite si aj ostatné elementy, každý z nich nesie inú odpoveď. Rok 2026 sa rozbieha postupne, prináša nové smery, odvahu a životnú silu, ale iba tým, ktorí majú základ, na ktorom môžu stáť. Prajem vám, aby február bol pokojný, stabilný, uzemnený, hojivý a pravdivý. Nech vás Zem vedie krok za krokom. A teraz technické poznámky a služby. Môžete si objednávať reiki liečby na diaľku, regresy minulých životov pomocou reiki, dejú sa v online spojení, súkromné tarotové čítania na jednu alebo dve témy, čítania, predpoveď na rok 2026, láska, kariéra, všeobecné odkazy z 5. dimenzie ešte stále. Môžete vo februári objednávať, ale potom už nepríjmam nové objednávky. Kvetové esencie doktora Bacha, som registrovaná terapeutka priamo v Bachovom centre v Anglicku. J.K. Johnny kozmetika, darčeky k nákupu na Valentína sú k dispozícii až do vyčerpania zásob. Nenechajte si ujsť jedinečnú príležitosť aktívnu iba do 14. februára, čiže môžete písať siriustarot2020@gmail.com a samozrejme pošlem vám rada ponuku, aká je z J.K. Johnny kozmetiky a teda čo môžete získať na Valentín, na valentínsky darček organickej
kozmetiky si myslím, že je fantastický. OK, taktiež sú aktívne kurzy Reiki a kurzy Tarotu. Nemusíte si u mňa objednávať Reiki, naučte sa, ako ich robiť sebe alebo druhým a buďte aj vy možno aj mástrom alebo učiteľom Tarotu, pretože ja mám licenciu dávať až po učiteľa, takže môžete sa stať sami učiteľom Reiki. A taktiež aj Tarotu, ak chcete mať Tarotovú školu. OK, takže novinka newsletter Sirius Tarot 2020. Ak sa chcete pridať do môjho newslettera, nájdete tam veľa zaujímavých informácií, ktoré nestíham predať v mojich videách tu na YouTube a napríklad info ako pravidelné duchovné vedenie, rituály, rôzne vysvetlenia spirituálnych pojmov, cvičenia na zvýšenie vibrácie, techniky na čistenia nášho energetického poľa a priestoru a aj nás samých, novinky a skoré prístupy na špeciálne videá. Hneď po zapísaní dostávate prvý darček a síce moju vedenú meditáciu zdarma, ktorá je určená pre plné vedomie, určenie zámeru, ukotvenie sa v prítomnosti a návrat do svojej harmónie, presne to, čo potrebujete vo februári. Táto meditácia je súkromná, nenájdete ju nikde inde. Zapísanie na môj newsletter je rýchle a je úplne bezplatné. Iba navštívte moju web stránku www.siriustarot2020.com a o 5 sekúnd sa vám na obrazovke objaví okienko, kde vložíte svoj e-mail. Nič viac nemusíte robiť a budete zapísaní na newsletter. Teším sa na vás, prajem vám všetko len to najlepšie. Namaste.